Dobrý večer dámy a páni, moje meno je Gustav a vítejte pri mojom Let's Play. Dneska sa pozrieme na hru The Forgotten Project of the Damned. Oh yeah. Ale ne, bam, čo je týko, vítejte pri Let's Play na hru The Forgotten Project of the Damned. Aby som vysvetlil, kto je sakra Gustav. Je to moje nové imaginárne alter ego, ktoré som si práve vymyslel. A bude to môj druhý charakter, čiže ja, inteligentnejší, trošku priteplenejší a s brýlami. Budem ho využívať v rôznych videách, ako je Garage Show, vlogy a v nejakých Let's Play ako špeciálneho hostia, lebo mi príde ako fajn týpek. Och, Gustav. Takže dneska mal byť pôvodne Let's Play so Smusom, lenže Smusa nie je schopný mať normálne internetové pripojenie a keď už ho má, tak sa rozhodne ísť ku babičke. Už včera sme spolu natáčali jedno videjko, len proste jemu trvá celú noc, aby vám poslal súbory, ktoré potrebujete na spracovanie videjka. Tak včera som musel vydať mafiu namiesto toho a dneska som tu sám, pretože mal u seba frajerku a zasa mu nedarí pripojiť, že je to tak Smusa. Smusa potvrdzuje, pane! Toto video som Smusu donútil nahrať, aby vám potvrdil, že mám pravdu, že si niečo nevymýšľam a že to nie je na mňa. Takže Smusa, kvôli nemu sme to nenatočili, OK? Nič nezazujte na chudáka Goga. Ale toto video by som mohol sakra zneužiť na veľmi dobré situácie. Smusa je chlpatý jednorožec s veľkými gulami, ktorého práve znásilnil deviak. Smusa potvrdzuje, pane! Smusa pôjde tento rok oficiálne ako rúžový vlajkonosič na Gay Pride Bratislava. Smusa potvrdzuje, pane! Nailed it! Tento odkaz budem zneužívať v budúcnosti ešte na veľmi veľa videách, máte sa na čo tešiť. Smusa, nemal by si byť taký dôverčivý a dávať Gogovi takéto možnosti ťa zneužiť? Keď tu není reálny Smusa, tak som si tu pripravil aspoň vodku, ktorú nebudem piť na videu, nebojte sa. Ale je to taký tribut Smusovi, pretože Smusa a vodka sú jedna vec, je to rodina. Takže dúfam, že to zacíti, ja toto takto otvorím. A rozfúkam tu vodkovský pach po celej garáži. A budem dúfať, že Smusa tú vodku zacíti a dojde počas videa. Každopádne už normálne k videu, lebo nemôžem mať úval 3 minúty. Takže toto je hra The Forgotten Project of the Damned, ktorú som našiel niekde na YouTube, keď som si hľadal Horror Game Free Play. Je to indie hra, ktorú vytvoril YouTube užívateľ AlanJ27 Games, ktorú máte napísaného dole, takže keď ho chcete podporiť, pozrite jeho kanál. A túto hru nehral PewDiePie ani Markiplier, myslím, takže budem originálny pre zmenu. Gogo hrá hru, ktorú ešte málo ľudí hralo a podporím indie tvorcu, takže mám radosť. Dáme play. A netuším, čo ma čaká. Fakt ešte neviem, o čom táto hra je. A som veľmi zvedavý. Indie hry sú vždycky super. Control V a CD sa tak rýchlo zobrazilo, že som to ani nestihol vidieť. Niektoré dvere sú malé, tak nezabudnite kraučovať. Ste z cesty Townsville, ale zle počasie vám sťaží trip. Hrozne rýchle číta. Dúfam, že nevidíte moju myšku, pretože neviem, či by tam mala byť myška v hre takto. Je to divné. No vidí, tak tam moja myška. Nič nevidím, iba jeden veľký svetovaný bielý kruh so zelenými okrajmi. Čo som si sakra šlahol? Nejakú černobylskú tabletku. Neviem, či to je chyba hry, alebo to takto má byť, lebo je to veľmi divné. Ani... Nič nevidím! Čo fakt nič nevidím. Čo mám robiť? OK. Takže teraz som hru spustil už tretíkrát, ale na full screen, tak snad už nebudú žiadne problémy, už tu nemám. Myšku tu mám stále na obrazovke, ale s tým už nič nespravím, ale aspoň niečo vidím. Ten uraniový svetovaný pohľad bol chyba hry. Máme baterku so sebou, takže za nami bude pravdepodobne voda, áno, na ktorej sme stroskotali. A naša loď sa rozbila a sme proste na ceste na nejaké miesto, ktoré musíme nájsť. A jediná vec, čo nám tu pomáha, je túto svietiaca lampička na strome. To asi švédske lesy, svedí sú jediní, ktorí majú osvietené aj lesy. Zoberiem to. Klik. Klik, klik. F. S tým sa nedá nič robiť, je to tam proste iba zavesené a... Ani Gogo s tým nič nezmôže. Pôjdeme týmto pochmurným lesom. Dajte pozor na to, že hru robil YouTuber, žiadne vysokorozpočtové štúdio ani nič také, takže keď sa vám nebude páčiť grafika, alebo si budete mysleť, že to není až také prepracované, tak nečakajte o to žiadnu GTA 5-ku. Pretože to robil jeden človek a podľa mňa na to, že to robil jeden človek, je to dosť dobré. Urobte hru a potom si niečo hovorte. Ja keď som sa pokúšal spraviť hru, tak to bol jeden JPG obrázok a tam to skončilo. Takže týmto lesikom sa musíme predrať do najbližšej dediny, kde nám dúfam ponúknú teplé mliečko a keksiky, aby sme sa cítili dobre, aby sme sa dostali do normálnej formy. Ja si tuto zapnem baterku, aby sme niečo videli. Zatiaľ nás tu nič nestraší, mala by to byť hororová hra, čo je veľmi pozitívne, sú tu iba vysoké stebla trávy a tých sa jedine môžu bať alergici. A ja som alergik, takže my jediní máme problém. Ja som alergický na ambroziu a palinu, ale toto vyzerá ako normálna tráva vysoká. Tráva konopita. Už padajú listy!
Táto hra je fakt zlá proti pre alergikov. Už padajú listy zo strohov, padne vám to na tvár a sa zadusíte. Opuchnete celý. Ale tí, čo nemajú alergiu, sa nemajú čoho báť. A tí, čo majú alergiu, nech si dajú nejakú tabletku proti tomu a sú v pohode. O, tu končí mapa, už ma to nechce pustiť, ale je tu imaginárne silové pole, neviditeľná stena. A BUM! No dobre, tak tam sa nedostaneme. Tak sa vrátime späť. Pri tomto už sme boli, kde je ten lampášik. Nedá sa s tým nič spraviť? C-čkom sa čupí? Áno, C-čkom sa čupí. Blblbl. Môžem to akurát oblízať. Ale nejak mi to moc nepomáha. A dám radu, diváci, nikdy nelište sviečky. Pozrite sa na moje ruky. A to som aj nelizal sviečku. To som sa iba oprel opec. Tu niekto... Malý Gogol sa stratil v lese a... Potreboval by pomôcť, vážení dámy a pánovia. Není mi tu tak dobre medzi tými stromčekmi. Ja už by som si prosil to teplé mliečko a tabletku proti alergii. Haló? Je tu niekto? Žiadna príšera tu zatiaľ není, mali by to nazvať skôr Forest Simulator 2014, by the storm. O, tu máte iba stromy. Jej, ale našiel som koniec sveta. Aha, ja som myslel, že Zemegula je gulatá, ale moje informácie boli zrejme nesprávne. Presne túto končí svet. Víte túto čiara? Tam je koniec. Gogo ho našiel. Prvý človek, ktorý fakt zistil, že Zem je placatá. V minulosti sa nemýlili. Fakt by som chcel taký zvuk vydávať, keby som skákal. To je úplne epický zvukový efekt. Môžete ostrať všetky ostatné. Tady štvrtý mák v poradí. Ideme ďalej. Za kopcom? Nesmiem stratiť smer. Myslím, že tam je čo bliká. Počkaj, tam bola nejaká konštrukcia. Áno, tam je nejaká konštrukcia, dámy a páni. Dorazili sme k budove. Oficiálny dôkaz, že tu nejsú iba stromy v tejto hre. Ideme tam. Haló? Dobrý. O, smenila sa mi obrazovka. A, už mám život 100 zo 100. A čo tam je hore? 2 zo 100. 0 zo 100. Aha, už vidím. Dobre, si môžeme zasvietiť baterku. Ja som čakal, že sa mi to zase rozosvetlí tá obrazovka, ale nič. Tak sme vnútri. Informácie o tejto továrni. Táto továrni bola postavená v roku 1900... A, zavolám Gustava. Informácie o tejto továrni. Táto továrni bola postavená v roku 1980 ako príkaz vlády. Táto továrni bola... Kde bol ten Gustav? Táto továrni bola postavená pre experiment a veľmi divné stvorenie, ktoré našli na tomto ostrove. Chytíme to divné stvorenie a urobíme na ňom testy. Uistíme vás, že to zviera zostane v tejto továrni, pokým zase vláda povie, že ho môžeme vypustiť. To bol krátky preklad od Gustáva, díky Gusty, v pohodičke a dáme Enter a ideme ďalej. Ečko, ne Enter. Wow, konečne dvere, čo sa otvárajú normálne, tie druhé sa otvorili tak, že vás to teleportovalo. Tu je store, obchod, tu majú suvenírový obchod a obchod 2. Továreň, kde sú obchody, som ešte nevidel. A laboratórium, to bude zaujímavé, ale poďme najprv prezrieť tie obchodíky. Obchod 1. Sú to také školské strinky, ne strinky, skrinky. Nejaký odkaz, ktorý ani není čítať, nedá sa prečítať. Ďalší odkaz. Nič tu není. Okyšt. A z zadnej strany tiež nič. Veľmi dobre zásobený obchod, presne tak ako naše slovenské terno. Áno, proste idem si kúpiť niečo a tak to tam vyzerá. Dobre. Oh, tieto dvere sú zamknuté. Obchod číslo 2, nič. Tak musíme ísť ďalej. Asi nájdeme niekde kľúčik. Laboratórium. Water control. Kontrolujú tam vodu. Musíme nájsť niečo, aby sme sa tam prelomili. Takže musíme ísť späť do obchodíkov, nájsť nejaké páčidlo. Čo v tých super zásobených obchodoch asi nebude. Jaj, toto pokračuje tiež. Kaviareň. Kde sú iba stoly, porozbijané stoličky, takže táto tovareň vyzerá dobré opustenie. Vyzerá to tak, že... Oh, máme crowbar! Super! Tak to môžeme aj použiť, alebo to môžem iba nejak nosiť do sebou. Dvere zamknuté. Dobre, tak ideme rozbiť tieto dvere do tej vodnej továrne. Ja to našprintujem, aby sme tam boli čo najrýchlejšie. A čím sa to používa? BUM! Ečkom sme to rozbili. Super. Takže sme v podzemí s vodou. Musím si čupnúť, lebo to je nízky strop. To mi ten tvorca písal na začiatku, že musíte si niekedy čupnúť, lebo sa nedostanete ďalej. Kontrola vody a laboratórium. Čo diváci, čo poviete? Asi nič, lebo ste na videu. Dobre, tak ideme do laboratória. Dúfam, že ste podali laboratórium, že by ste chceli vidieť najprv. A zase musím čupnúť, lebo stropy sú nízke. Vidíte, táto hra je dizajnovaná pre vysokých ľudí ako ja. Sa cítim dobre, pretože tak to máme v realite, že sa musím niekedy zohnúť pod tými dverami. Musíte vypnúť vodu najprv, aby sme sa tam dostali, pretože to je zaliaté celé vodou. Aj som si myslel, že najprv tá kontrola vody by bola dobrá, keď to steká zo stropu.
Nevadí, ale počúval som zvedavosť skorej. Kontrola vody. A musíme zatočiť kolečkom. Klasika hororových hier. Zatočené v tejto kolečke. V každej hororovej hre. Oh! Až mi za... Až mi zabehlo. To bola nejaká mini verzia Godzilla alebo Hororosaurus. Taký zdegenerovaný dinosaurík malý. Mhm, tu tekla tá voda, už viem prečo to bolo zaliaté. Super. Ó, to je nejaký dokument. Potvrdili sme, že monštrum vytvorené chemikáliami bolo pustené do mora z nejakej továrne. Aha, takže ho vypustili na slobodu. Hm, dobrý ste. Neviem, či vám vláda povolila toto, ale nebol to každopádne dobrý nápad. A ideme dole. Dobrý zvukový efekt, sa mi páči. Nechcem ma to pustiť ďalej, diváci, nebojte sa. A, už sa dá. Som najprv stál na mieste. Máme zálohu, proste zohnať veci, aby sme si opravili loď a zmizli odtiaľto. Ja si to neviem zdržiavať dlhšie, ako je zapotreby. Super, že dvere sa vždycky zavrú za mnou, ani nemusím robiť. Prázdna krabica, ďalšie školské skrinky, ktoré sa nedajú otvoriť. A ani kabinetiky nejde otvoriť. O, super, šrobováčik. S tým si zaškutkujeme naše kolieska na lodi, pretože moja jediná loď v oceáne má kolesa. Gogova Svegulicious loď. Nemôžeme odísť, pokiaľ nenájdeme niečo, čo potrebujeme. A ja mám pocit, že sa našiel šrobovačík hrať, takže by si ma mohla pustiť. Či som ešte niečo zabudol? Že by bolo pod stolom niečo skryté? Nezasínať baterku, pravidlo číslo 1. Nič. Á, tu je kladivo, ktoré tam predtým nebolo, iba sa tam zrazu zjavilo. On tam predtým nebolo, dobre. Čo? Však už som zobral dve veci, hra ma pustí, ne? Či sa tam zjaví niečo iné? Prezmu sa niekde zjaví zase niečo ďalšie. To je super, tá hra to tak postupne dávkuje. A! Teraz sa tu zjavilo pre zmenu. Project Gill Siege. Predmet 23. Status utečený. Super. Gustav, vieš čo? Gustav, sprav to. Monštrum bolo zajaté 4.12.1987 počas infiltrácie na tento ostrov. Pozor! Predmet je veľmi nebezpečný a zabil dvoch mužov, kým bol transportovaný do tohto tovarenského priestoru. Jeho koža sa páli, keď je v priamom kontakte so slnkom alebo UV svetlom a bolo väznené v súkromnej väznici, teda v jednej proste v tej miestnostičke väzničnej, kým boli testy spravené. Update. Predmet utiekol počas 1989 power outage, čo je keď vypadá elektrinka u nás v továrničke, proste žiarovka sa rozbila a všetko sa tu potom vyhodili poistky a opravili sme to týždeň, pretože slovenské pravary sú proste super, kým došli z toho veľkého mediera. A nebolo odvtedy proste nič spravené. Je to veľmi nebezpečné zostať na ostrove, proste znesertiť sa s tým. Gustav out. Díky moc, Gustav, zase nám pomohol. A dúfam, že už ma to pustí von. Ne, ešte sa mi vyspalo niečo iné podľa mňa. Dobre, tak už máme 3 predmety. Ale ešte niečo to po nás chce. Aha, pod stolom sa tu zjavil kľúčik zrazu. To je super, ak vám to dávkuje postupne, aby ste museli všetko spraviť predtým, než odídete. Super, už máme kľúčik, tak už nás to pustilo. Ja si nerobím sa, ma to tak vystrašilo, mňa práve tak... Čo? Ty si zomrel, choď od začiatku. Mami stále, aby som reštartoval. OK, idem tam. Som tu, reštartuj to, prosím. Prosím. Kokos, ja som sa tak zlákol, ľudia, to bolo tak nepríjemné. Nehovorte mi, že som zase na začiatku továrne. Jasné, že áno. Ale už vieme, čo robiť, takže už to iba rýchle prebehneme. Obchody sú zbytočné, proste. Terno, čo vám poviem. Tento bol zamknutý, ten kľúčik mi nepomohol, čo som našiel. Ideme sem do kaviarne, musíme zobrať... Teda, ak sa nič nezmenilo, musíme zobrať túto nástroj. Ak ideme úplne od začiatku. Som sa zasekol v podlahe práve. Iba vás informujem, prečo to nejde ďalej. Tak, zobrám crowbar a vrátim sa k vám, keď máme tam, kde sme skončili. Ja si to vedel. Ahoj! Ferďo, ako sa máš? Teraz mi príde vtipný, teraz sa nebojím, keď som vedel, že tam bude. A stojí na mieste, dúfam, že budem môcť prejsť. OK, zmizol, super. Všetky predmety zase zobrané a musíme dávať pozor, aby tam Ferďo nebol, pretože Ferďa som sa mega zlákol predtým. Kokos, prosím. Nehovorte mi, že ma zase zabil. Čo mám robiť? Ja môžem utiecť ešte, keď ma vraždí. Super. Teraz to môžem vedieť. Zase keď som zomrel, teraz mi to je na veľa. Wow. Bravo. Super, fakt. Ja som sa tak zlakol, mi zaslá baterka, ja si myslel, že som umrel.
Ok, teraz bude zase za rohom, bu. Ha, bojím sa. Hudba spustí teraz efekt zvukový. Bum. 3, 2, 1. Bum. 3, 2, 1. Bum. No už to spustí, nech sa zláknem. Poď. No, rejme ďalej. Ok. Zase všetko pozberané a teraz to musíme vyriešiť tak, aby nás Ferďo nezabil. Takže otvorím dvierka. A neviem, či sa budem chcieť vrátiť, alebo čo? Počkaj, Ferďo si tam. Ferďo, tie dvere sa hneď zatvárajú, to nie je dobré. Je tam, že? Ferďo je tam! Je tam, obiehame to, úplne krásne to obiehame. Kolo 1, Schumacher. Ne, tam ne, za mnou je Ferďo, takže obídeme to sem. Sem na túto chodbu, mám úplne zimomriavky, super do miestnosti. Jak musím najprv stratiť nepriateľa, super, ako mám stratiť? Jak mám stratiť, keď je za mnou? Rýchlo do tejto miestnosti. Dvere sú zamknuté, výborne, to je veľmi dobrá situácia, mám zimomriavky aj na krku, aj v nose. Dvere sú otvorené, ideme sem. Prvé kolo máme za sebou, Gogo Schumacher vyhráva, Ferde za nami za tými dverami, bradavky mám tvrdé jak nikdy, hlavne ľavú, neviem prečo ľavá, ja reaguje inak jak pravá. A je to hrozne nepríjemné. Nehovoríte tomu, ale na to, jak tá príšera vyzerá vtipne, je to hrozne strašidelné. Poď sem, Ferde, poď. Či on je zaseknutý v tom rohu? Kam zmizol? To není dobré. Kde? Začala rocková hudba, to je super, ale strátil som ho na moment. Tá rocková hudba je nepríjemná. Prestaň. Hudba. Ak ma ide teraz vystrašiť, tak ja zomrem, fakt prísahám. Hop, rýchlo ďalej. Zavri sa! Sme tu vnútri. Stratili sme aspoň na chvíľku. Hudba roková, môžeš vypnúť sa na chvíľku, okej? Okay? Zbytočne, to je hlasná, bojím sa. Prestaň! Neviem sa sústrediť. Hudba! Okej, okay, prestala. Uf. To bola veľmi nepríjemná situácia toto. Dobre, už mi smekli bradavky, všetko je v poriadku. A sme tuto pri CVčku, sa môžeme, jak sa to volá? Ne, teraz mi to úplne vypadlo, ne, CVčko sa to volá? V reálnom živote, kam si lahnete, proste ono vás to vysunie do takého tunela a oskenuje, ale tento tunel není moc dlhý, keďže má tak 10 cm a vás to buchne hlavou do steny. Ale pravdepodobne to je ten prístroj. Potom tu máme veľmi krásnu PowerPoint tabuľu na prezentovanie firemných prezentácií. Takže zamestnanci si pripravili v PowerPoint nejaké krátke prezentácie pre šéfa. A tieto dvere sú zamknuté. Takže musíme nájsť kľúč predtým, ako sa dostaneme ďalej. A je tu skrytý! Pod tým CVčkom, či ak som to nazval. A nie je to do týchto dverí. Super. Zase musím vrátiť na tú chodbu, kde bude Ferďo. Našťastie neviem prechádzať do miestnosti takto, takže to je super. On ma iba po chodbe proste naháňa. Hop, je tam. Dobre, ideme ďalej. Prosím, nech tam nie. Rýchlo sem. Otvoriť. Neklopte. Nikto. Ferďo sa naučil klopať. To je divné. Máme tu túto ďalšiu testovaciu budku. Chápeš, že ti dobre, otvorím ti, keď klopeš. Haló? Nejde otvoriť. Tak mu nemôžem otvoriť. Chudák. Máme ďalší kľúčik. Nejaký generátor a... Wow, týmto sme zapili elektrinu. Tak dúfam, že sa všade rozsvieti normálne svetlo a nemusím použiť baterku. Ktoré je aj tak slabé. Dá sa ísť dovnútra? Nedá. Ale zapli sme elektrinu celé továrni, čo nám dúfam pomohlo. Už môžeme ísť von? Jasné, že môžeme. Jak nám to pomohlo, že som zapal elektrinu? Chcel si zapnúť PowerPoint prezentácie. A ne, už je matne vidieť, dobre. Aspoň na chodbe niečo vidieť. Späť sem. Zapli sme elektrinu a aj vidieť, že to je východ teraz, super. Dá sa otvoriť? O, výborne, dá sa otvoriť. A teraz vybehneme hore po rebríku. A možno už to bude koniec hry? Sme to mali vyriešiť takto, že sme proste videli monstra a odišli sme, lebo máme už aj nástroj na opravenie loďky, ktorá tuto parkuje. A podľa mňa to dopadne tak, že si opravíme loďku a... Ferdo dojde za nami a zabije nás. Že? Čo sa stalo? Ja som jaký scenarista, ja som vždycky hovoril, že by som mal byť režisér, lebo uhadnem predom, čo sa stane. Ja sa tak veľa, že ma zabije pri tej lodi. The Forgotten Project Damned. Created by Alan J. 2007, story by Ferdo Optius... Pozrite si ich kanály. Chcem im dať takto tribute za to, že vytvorili túto hru. Tak diváci, díky moc, že si pozreli toto krátko horor video. Ja viem, že to nie je hra prepracovaná k amnézii, ale myslím si na to, že to robil niekto nezávislý proste a dáme im takto možnosť tú hru dostať medzi ľudí a možno z nich v budúcnosti budú super známi tvorcovia nejakých väčších hier. A okej, mne sa táto hra páčila, zabavilo ma to, ale ten koniec som si odhadol, pretože to končilo ako väčšina hororových hier, že buď sa zabudíte, alebo že vás zabijú všetci a je to tak. Ok, ak sa video páčilo a chcete viacej hororových hier, tak dajte like. Ja sa na vás určite teším aj na budúce. Že Gustav? A nie. Aj Gustav súhlasí, tak v tom nevidím problém. Dobre, majte sa a uvidím sa na budúce. Čaute. Váša!